Tak ja vás zdravím všetkých. Dneska máme dobrý čas. Ideme skôr do roboty. Ešte len rozlepujem oči. Dneska robíme len tak do 8:30. Nerobíme teraz ďaleko. Pri traktore som raz, dva. Tak 10 minút ešte do lesa. Ideme na to. No, tak pozerám, ešte asi bude aj tma v lese. Neviem, či sme sa nevybrali veľmi skoro. Ale tak dačo nájdeme. Aj v tme máme narúbané na zemi také tenšie hraby teraz tam. Tak sme to pozbierali zo včera bordel, čo nám ostal na zemi. Tuto dolu tak na dve fúry takých hrubších bukov, aj dve lípy tam sú. Tak toto teraz vymastíme raz, dva a ideme domov. Meriam to tak od najdlhšieho. A potom všetko zarovno.
Takže mám tu dve lipy a dva buky. Tento buk by mal spadnúť teraz krížom cez traktor tuto, kde sme vyrúbali tie lipy. A na spodku máme ešte podobný buk taký, ale je rovný, není košatý. Musíme ho rozrezať. Bo by stade nevyšiel vonku, tam mám traktor. Že potiahnem obidva konce tuto. Rozrežem si aj tú lipu. Budem mať na sklade menej roboty. A lepšie to stade vyjde. Ešte jednu bodku takú hrubú. Nás 51 lipa 10:46. Tak 12. Lipa 10:46 lipa a 7:34. Takže 6 kúskov som doniesol. Jeden som musel manipulovať. Brutálny je ten buk, ten spodok tu. Preskoč už.
ak takýto rozmer mal ten buk. Ešte tam som nechal vzadu jeden, bo už to neviem kde dávať tuto. Posledná fúra, posledný kus, ale idem si ho rozrezať. No, tiež dobrá obluda. Je 7 hodín, ťahal som 4 fúry a teraz sme to spočítali tak 25 kubíkov, tak stačí za 3 hodinky. Tento buk mal teraz 10. Ja vám ďakujem za sledovanie. Lúčim sa s vami pri ďalšom videjku. Majte sa. Čaute.